Posledný májový víkend ožili Sobrance cyklistikou. Prvý ročník cyklistických pretekov, organizovaných mestom Sobrance a základnou školou Komenského 6, zožal obrovský úspech. Myšlienku vzniku cyklistických pretekov prvý ročník 2022 a tiež aj kaučom bol náš pán učiteľ Peter Danko, ktorý oslovil mňa. Ja som oslovila pána primátora, ktorý s touto myšlienkou bol stotožnený, okamžite s tým súhlasil. Mesto nám pomohlo ako materiálne, tak aj finančne, za čo sme im veľmi vďační. Dnešná akcia sa mi veľmi páčila. Bolo to veľmi zaujímavé, hlavne pre detičky, ale aj pre dospelých. Každý si tu niečo našiel krásne. Bicyklovanie je výborný spôsob, ako aktívne tráviť čas s rodinou, partnerom či priateľmi. Cyklistika je vhodná pre všetky vekové kategórie, vrátane najmenších drobcov, ktorých môžete vziať do sedačky či cyklovozíka. Po ťažkých 2-3 rokoch covidu, kedy boli možnosti detí obmedzené aj pohybové, aj čo sa týka výučby, chceli sme priniesť deťom niečo, čo by ich zaujalo, niečo nové, čo tu ešte nebolo v Sobranciach, napriek tomu, že tých akcií je veľké množstvo. Ale takýto druh cyklistických pretekov nám trošku chýbalo, tak sme sa odhodlali. Akcia bola veľmi náročná po organizačnej stránke, či už personálnej, materiálnej alebo priestorovej, lebo nie je jednoduché nájsť vhodné priestory, aby bola zachovaná hlavne bezpečnosť detí, takže bolo to dosť náročné. Na trati celkovo pretekalo 84 súťažiacich v 4 kategóriách. Cyklistické trate boli primerané veku detí. Materská škôlka mala trať, ktorá vlastne kopírovala našu školu. Starší žiaci, teda ročníky 1, 2 a 3, 4, už mali trať dlhšiu podstatne a museli ju obísť dvakrát. No a tí najstarší samozrejme mali najdlhšiu trať, ktorú tiež obchádzali dvakrát. Veľmi pekná akcia, škola to robí pre deti a vnuk bol štvrtý. Štvrtý bol v poradí od 1 do 4 ročník, čo boli, súťažili. Dobrý pocit, že sa deti zabavili. A posúťažili, rodiči sa tu postretávali. Každý pretekár dostal tričko, darčekový predmet a účastnícky diplom. Umiestnení jednotlivci navyše aj medailu a diplom. Na víťazov čakal aj pohár. Páčili sa mi veľmi preteky, bolo to niečo úžasné. Som veľmi rada, že niečo také naša škola organizuje a dúfam, že to ešte bude mnohé roky a deti sa môžu do toho zapojiť. Dala som to na šťastie, že jak bolo, tak bude. A určite som šťastná, že všetci žijeme a nikomu sa nič nestalo. Do budúcna, že určite treba športovať, lebo šport je veľmi zdravý a určite treba zahodiť mobily a ísť vonku. A prípravy boli dosť náročné, keďže sme sa nepripravovali len sami my v škole, ale takisto sme museli dbať na trať a všetky možné obmedzenia. Takisto by som sa chcel poďakovať aj všetkým obyvateľom dotknutých ulic v meste, keďže bežný život musel byť zachovaný, musel fungovať ďalej, takže ďakujem im za pochopenie, za to, že sme si to vedeli zosúladiť a konečným výsledkom, respektíve víťazom, boli v podstate naše deti. Takže ďakujem aj spoluobčanom, kolegom hlavne a všetkým, ktorí sa podieľali na tejto akcii. Pre všetkých bol pripravený chutný guláš a zábavné aktivity. Účastníci si tak užili aj príjemné posedenie s kamarátmi, rodičmi a priateľmi. Spolupracovali s nami aj naši rodičia, ktorí vlastne nám boli nápomocní hlavne v tom, aby sa deťom nič nestalo. Mali sme v škole zabezpečeného zdravotníka, takže ďakujeme aj pánovi riaditeľovi Copákovi, ktorý je riaditeľom nemocnice v Sobranciach. Všetkým súťažiacím blahoželáme a tešíme sa na budúci ročník. Hlavne by som chcel poďakovať mestu Sobrance za spoluprácu, pani riaditeľke a vynikajúcemu kolektívu, ktorí zastali všetky možné funkcie, ktoré sme potrebovali a verím, že sa táto akcia deťom páčila, že si odnesli pozitívne zážitky, pozitívne emócie a že sa stretneme opäť o rok. Prvý jún je pre našich najmenších jedným z najobľúbenejších dní v roku. Medzinárodný deň detí sa oslavuje vo viac ako 20 krajinách. Aj keď prvotná myšlienka tohto sviatku bola zamerať viac pozornosť na problémy týkajúce sa detstva, dnes už tento zámer vo veľkej miere vyprchal. Túžba urobiť deťom radosť však ostala. Tu majú aj v meste Sobrance, kde si pre deti k oslave ich sviatku pripravili zaujímavý program. Dnes sme sa zišli tu za Domom kultúry, aby sme spolu s našimi deťmi, s najmenšími, oslavili ich sviatok, Deň detí. Teší ma veľká účasť, ktorá tu dnes je. Je tu hodne rodičov spolu s deťmi. Najväčšou radosťou rodiča je vidieť úsmev na tvári svojho dieťaťa a verím, že
rodičia spolu s deťmi si dnešný program v plnej miere užijú. Aby si deti z oslav priniesli parádne zážitky, v parku pri Dome kultúry na nich čakalo maľovanie na tvár, skákacie hrady či rôzne súťaže s animátormi. Počasie nám síce nepraje, ale tak akcia je pekná, deti sa tešia. Skákací hrad, triko Baltazar, postavičky. Myslím, že ten skákací hrad je najkrajší pre deti, taký výnimočný. Najviac som sa tešila na skákací hrad. Ešte sa mi páči vystúpenie a perníky a lizatka. Vystúpil aj strýko Baltazára Samuel Gracioso Prochádzka, ktorý je u mladých Sobrančanov veľmi obľúbený. No, tešili sme sa tu na Sama, že nám dával podpisy, fotku sme si s ním dali a je tu zabáva. My sme si tešili na Sama, že sa nám prišiel s nami vyfotiť, podpísať a že sa s nami porozprával. A že sme ho radi ho podporujeme, čo robí a čo natáča. Super zabavy, že sme pretekali, skakali sme na hradách, maľovanie na tvár. Keď sa opýtate deti, čo by chceli k svojmu sviatku, väčšinou to vždy skončí pri nakupovaní nejakých darčekov. Príležitosti pre hmotný darček je po celý rok viac než dosť. Pre deti je meredlom našej lásky náš čas či naša pozornosť. Oslavy Dňa detí neprekazilo ani nepriaznivé počasie, a tak si malí Sobrančania mohli svoj deň aj s rodičmi a kamarátmi patrične užiť. V Sobranciach sa mi veľmi páčilo, pretože som osobne nečakal, že tu bude toľko ľudí, a priznám sa, že predtým, ako som sem prišiel, som si našiel, koľko má mesto Sobrance obyvateľov. A keď som videl, že 6000, dúfam, že to hovorím správne, tak som si vraval, že fú, koľko zo 6000 môže prísť ľudí, ale tu sa dnes prestriedalo minimálne 1000 ľudí a bola to krásna akcia. Som veľmi rád, majú tu skákacie hrady, bol tu program, bol tu strýko Baltazár. Nádherný program a budem určite spomínať a rád sa vrátim. V dnešnej modernej dobe sú to práve osobnosti z médií, koho naši najmenší pokladajú za svoj vzor a inšpirujú sa nimi. Preto sme sa sama opýtali, čo by odkázal mladým Sobrančanom. Ja by som im odkázal, že ak majú nejaký sen a napríklad niekto vie, že vie hrať dobre na klavíri, niekto je dobrý športovec, niekto sa rád zabáva, ja som mal rád úsmev a v hociakej forme, takže ako náhle som ho niekomu mohol dať, tak som bol za to šťastný. A ak v detstve spoznajú na sebe niečo, nejaký talent, šiel by som za ním, pretože remeslo má zlaté dno, ako sa hovorí, a takisto talent je veľmi vzácny. Ak ho niekto má a buduje si ho, tak môže potom ho využiť v neskoršom veku.